Ja som vždy. Ja som vždy. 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 Závidel žiakom 8-ročného gymnázia, pretože ja som bol žiak 4-ročného gymnázia. A nakoniec som zmaturoval na jednom. Gymnáziu však tom istom teda? Pretože je bolo jediné, ale voľné miesto, iba na základe môže byť ako promiňte. Jo, a že... Tak to vôbec nebolo. Ale vlastne jasné, že ako ja môžem vedieť, čo si myslíte. A ja som im závidel, že mali pinzety, držali si cigarety pinzetami, mali rukavice s dierovými prstami a takto fajčili po škole, že... Ešte kamošovi, a že... Ale iba... Žiaci iba 8-ročné gymnázia, ktorých však ja, ako IA, 3. A, 4. hocičo, som dokonca ochutnával, že sú veľmi dobré ľudia, kvalitní a tak ďalej. Ahoj čo, pozdravujem nás, vás, hocikoho, ahoj.